Minecraft trailer. Veď Igor! Ja som Števko. Ako malý som sa vždycky vajcovať. Ale nejaký jebo mi v tom stál. Choď do piče! Ty čo sem nepatríš! Hej, sem poď! Ale chuť vajec ma neopustila. Tak som začal vajovať. A vajovať. A vajovať! Až kým som objavil... Piču. Áno, tú šťavnatú chlpatú piču. To vyzerá veľmi dobre. To čo je? Hopity, šupity, lupity, skupity. Na, umyj si zuby. Pana Voltaru! Do kerej piči to sme? Či si? Ja som kostolník. Zbieram zvončeky. Občas si potiahnem tú 5 eurovku. To je dobré! Všetkého, čo sa chytíte, dojebete ako Filip Šteniak. Upsík! Ty si naozaj psychopat. Nie, vlastne máš pravdu. Pod týmto svetom sa nachádza Čierny Peter s jeho bezďakmi. Musíme ich vybieliť. Budeme potrebovať niečo úžasné. Vítajte v pivnici! Gumku na ceruzu! To čo je za modrú pičavinu? To je kurva. Není to 5 eurovka. Ty kokot! Panenka skákava. To si dojebal. Klasika.